ste Julius Boban? No tak, počúvam. Ja som vaša dcéra. Toto čo sú za špinavé triky? O čo vám ide? Ja sa chcem vás zblížiť so svojím otcom. Ja nemám ale žiadnu dceru. Asi by som o tom niečo vedel, nie, mladá dáma? Julo, Julo, nábor už začal, dúfam, že nemeškám. Ja viem, moja intuícia mi hovorí, že vy ste podvodnička. Pekne prefíkaná. Tak to sa veľmi mýliš, oci. Julo, ty máš dceru?